Pozývam vás všetkých na východ vzdialený, plavé nám hutoria východňar šalený. Talentoch šetu veľo narodzilo, co by to Slovensko bez nás len robilo. Mariku netreba zvláštne predstavovať, nebudzem konkrétny, tá je Ostropková. Skorej než pôjdeme dolu do Prešova, ze Stropkova je aj Bea Dubasová. Marcel to je to ten z malého mesta, tá jeho Kristínka slávu mu priniesla, s titulkami kino, kone na betóne, za to dzekujeme my Milke Zimkovej. V Bratislave máme tajného špiona, Miky Hriče volá, ten je ze Prešova. Keď tam Miky začal po našemu trepac, začal sebe Ferry o stůl hlavu treskac. A Ferko Borovský nemal v škole trojky, preto je u dneška raditeľem Jojky. Tá i v Radošincoch máme zastúpenie, Maruška Nedomova má tu tiež korene. Tu se narodzila federálna miska Ivana Kristova, titul má do dneška rodiče slavného Andyho Warhola. V ulice zvalala, co Niko vaše volá. A v Košicoch Šraci, brat povimiaci, Marian Čekovský na klavír zahrať si, ten za chvíľu budze aj cigánsky vajra. Gadžo, Janes, Romale, Sartukena, Kafka režú sebe žily za to, že spolu žili. To Šráci ze Znonej špívanku zložili, a empty smal to sú prešovské koniare. Tu chcem len podotknúť, totiž východňare. Že na východze dobre zná i Robo Mikla, emigroval ku nám rovno do Svidnika. No a Svidnik to je kus väčšia dzedzina, tu se narodzila spevačka Kristína. Jeden čas sme Kuščík prezidentovali, no po 5 rokoch sme došustrovali. Len jeden prezident, co je skoro večný, náš Jožko Oklamčák, co od noci slečný. Spíšakoch varia, že to národ durný, majú 2 hodiny na kostelnej turni, na nich nedopustíme, sú nám Štercu blízko, však tam se narodzil Juraj Jakubisko. Na východze dobre, na východze zdravo, môžeš nám zavidzec, milá Bratislavo, keď nám budzeš malá,